Skúška odolnosti keramických rúr na teplotné zmeny. Táto skúška slúži pre určenie odolnosti keramických rúr na teplotné zmeny, ktoré súvisia s prevádzkou komína v extrémnych zaťaženiach, ako je vyhorenie sadzí v komínovom prieduchu. Skúška sa začína vložením skúšobných vzoriek keramickej rúry do pece rozohriatej na teplotu 950 stupňov Celzia. Táto teplota musí byť udržiavaná minimálne 45 minút. Po uplynutí tohto času treba vybrať tieto vzorky rúr z pece a následne ich ochladiť ponorením do studenej vody. Ďalšou etapou je sušenie skúšobných vzoriek rúr. Za účelom zistenia a určenia triedy odolnosti daného materiálu prevádza sa určený cyklus ohrievania, ochladzovania, sušenia. Pozrime sa teda ešte raz, ako vyzerá takýto cyklus. Ohrievanie, ochladzovanie, sušenie. Na vyhodnotení vidíme, že iba rúry firmy Schiedel spĺňajú podmienky prvej triedy odolnosti. Prieskumy ukázali, že priemerná odolnosť našich keramických rúr na zmeny teploty je 12 cyklov. To je až o 20% viac, ako uvádzajú normy pre danú triedu. Vzorky po každom cykle ohrievania a ochladzovania treba vizuálne skontrolovať na prípadné poškodenia vplyvom zmeny teploty, pôsobením teplotných šokov. Teplotné skúšky ukazujú, že unikátna keramika používaná v komínových systémoch Schiedel je úplne ohňovzdorná a jej štruktúra v dôsledku teplotných zmien ostáva v neporušenom stave. V prípade obyčajnej keramiky bola zistená značne nižšia odolnosť na termickú únavu, v dôsledku čoho vznikajú početné prasknutia a úbytky hmoty. Po vykonávaných odolnostných skúškach keramických rúr na teplotné zmeny sú výsledky systematicky zhromažďované a podrobované podrobnej analýze. Tieto skúšky slúžia k neustálemu zlepšovaniu a slúžia k perfekcii v oblasti nami ponúkaných produktov. Skúška odolnosti na tlak, únosnosť tvárnic. Zodpovedajúco pripravenú vzorku, vyrezanú z rohu tvárnice, umiestnime medzi platne skúšobného lisu stroja. Potom vzorku stláčame hydraulickým lisom. Skúška odolnosti na tlak slúži k určeniu prípustnej výšky komína. Počas vykonávania skúšky jednoduchá tvárnica, tvoriaca nosný plášť komína, musí vydržať zaťaženie zodpovedajúce štvornásobnej hodnote odolnosti v tlaku odporúčanej výrobcom. Komínové tvárnice Schiedel vydržia zaťaženie pre stavbu komína dosahujúcej výšky až 70 metrov. Doporučená odolnosť v tlaku tvárnic Schiedel je minimálne 3 N na milimeter štvorcový. Pravidelné, nami vykonávané skúšky ukazujú, že táto hodnota je značne vyššia a dosahuje hodnoty nad 70 kN, čo zodpovedá 7 tonám hmotnosti. Skúška odolnosti na tlak, škárovací tmel odolný proti kyselinám. Dôkladne pripravenú vzorku tmelu umiestnime medzi platne skúšobného lisu. Následne je vzorka stláčaná hydraulickým lisom. Táto skúška stanovuje odolnosť v tlaku kyselinu vzdorného škárovacieho tmelu používaného na spojenie rúr. Zaťaženie musí rásť pomaly a postupne až do okamihu prasknutia. Na skúšku sa dávajú 3 vzorky a následne sa vypočíta priemerná hodnota.
Nami vykonávané skúšky preukázali, že priemerná odolnosť tmelu firmy Schiedel na tlak je 16,4 kN, teda až o 64% viac, ako predpokladá norma. Skúmanie odolnosti na nápor vetra. Nápor vetra sa simuluje zaťažením komína o minimálnej výške 1 meter nádobami s vodou o celkovej hmotnosti 60 kg. Táto skúška slúži pre stanovenie čo najväčšej voľnej výšky komínového systému nad strechou. Po namontovaní oceľového rámu, na ktorý sa uchytí cez skladku záťaž, zisťujeme schopnosť telesa komína odolávať vodorovnému zaťaženiu. Záťaž sa zväčšuje až do okamihu vyvrátenia sa vrcholu komína. Podľa skúšky odoláva komínové teleso Schiedel Uni Plus záťaži 2 kN na meter štvorcový, teda až o 25% viac, ako určuje norma. Skúška mrazuvzdornosti. Rúru umiestňujeme do mrazničky, aby vzduch mohol voľne cirkulovať okolo rúry a v jej vnútri. Teplota v komore je -15 stupňov Celzia a udržiavame ju minimálne 2 hodiny. Po uplynutí doporučeného času treba teplotu keramických rúr zvýšiť na +10 stupňov Celzia. Tento efekt dosiahneme ostrekovaním rúr vodou s danou teplotou až do okamihu ich celkového ponorenia v vodnom kúpeli. Jednotlivé časti komína by mali vydržať minimálne 25 cyklov, po ktorých jeho jednotlivé časti vizuálne kontrolujeme. Skúška kapilárneho a difúzneho prietoku vody. Skúška slúži pre výpočet množstva vody pretekajúcej cez steny skúmaného prieduchu komína. Počas skúšky rovných komínových rúr Schiedel v mokrých prevádzkových podmienkach bolo zistené, že priepustnosť cez stenu nikdy neprekročila stanovenú normu 2 gramy za hodinu na meter štvorcový. Oproti tomu obyčajná keramika prevyšuje doporučenú hodnotu až 15-násobne. Skúška odolnosti na prenikanie dažďovej vody na časti komína nad strechou. Skúška sa uskutočňuje na časti komína umiestnenej nad strechou o priemere minimálne 200 mm. Spodnú a hornú časť vzorky treba zabezpečiť pred prístupom vody. Na vzorku umiestnenú na otáčavom podstavci sa rozprašuje voda. Jednotlivý cyklus trvá 6 minút a opakuje sa 10 krát. Voda, ktorá sa dostala do komínového telesa, sa vyberá, váži a výsledky sú zapisované. Firma Schiedel dodatočne dáva svoje výrobky na skúšku pôsobenia slnečného žiarenia.